Dnes si ukážeme aplikáciu materiálu Fontego, ktorý sa nanáša štecom. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Dekorfond. Dekorfond máme natretý a poďme si aplikovať túto nádhernú dekoratívnu farbu Fontego. Rozotrieme si to do všetkých strán. Materiál rozotierame v osmičkovitých tvároch, aby sme ho mali roznesený pekne do všetkých strán. Prvú a finálnu vrstvu máme hotovú, poďme si to zaramovať a užiť si to. Fontego vytvára matný pieskový povrch s jemným tieňovaním, ktorý pôsobí prirodzene a decentne. Farba je pripravená na použitie a nanáša sa nerovnomerne štecom. Je vhodná na nové aj staré omietky, betón, sadru či sadrokartón.